Ešte raz príjemné popoludnie, vážené predsedníctvo, vážení prítomní. Príbeh, ktorý prinášam z detského kardiocentra, trvá už niekoľko desiatok rokov a je charakterizovaný tým, že čas prináša niekedy také riešenia, ktoré vedia zmeniť osud pacientov, doktorov v zmysle zlepšenia kvality života, respektíve predĺženia života. Ako vieme, udáva sa 5 až 10% rodinných chýb srdca je spojených s pľucnou hypertenziou a my najčastejšie s ňou stretávame u tzv. Ľavopravých skratov, medzi ktorých zaraďujeme aj persistujúci ductus arteriosus, tzv. Bottalov skrat, ktorý bude zohrávať jednu z dôležitých úloh v tomto našom príbehu. Ľavopravé skraty sú charakterizované, že krv nám teče z ľavej časti srdca do pravej časti, zvyšuje sa prietok cez pľucné riečište, zvyšuje sa pľucná rezistencia, zvyšuje sa tým pádom pľucný tlak a postupne sa mení ľavopravý skrat na bidirekčný skrat a keď tento proces postupuje ďalej, mení sa na pravoľavý skrat, čiže máme vyšší tlak v pľucnom riečišti ako v systémovom riečišti a pacient sa prejavuje ako cyanotický a máme pred sebou typického Eisenmegerovho syndróma, ktorý má veľmi zlú prognózu, čo sa týka jednak dĺžky života a jednak kvality života. Čo teda s týmito ľavopravými skratmi? Doba doniesla to, a rozvoj hlavne kardiochirurgie, že tieto skraty môžeme uzatvárať chirurgickým alebo intervenčným uzáverom, čo sa po väčšine deje v súčasnej dobe a preto sa veľmi málokrát stretávame s typickým Eisenmegerovým syndromom. Uzatvárajú sa tieto skraty v tom období, keď ešte pľucná hypertenzia nie je prítomná a to je teda to najlepšie indikačné obdobie. No okrem toho, tieto skraty u niektorých pacientov sa vyznačujú tým, že predsa sa tam naštartuje pľucná hypertenzia a táto pľucná hypertenzia nám postupne sa zvyšuje a prichádza možnosť uzáveru tohto defektu jedine s pomocou tzv. Špecifickej liečby, ktorá sa objavila začiatkom tohto tisícročia. A táto špecifická liečba zmenila pohľad a perspektívu na pľucnú hypertenziu a aj na samotných pacientov. Čiže ľavopravé skraty s pľucnou hypertenziou v súčasnosti riešime nielen chirurgickým a intervenčným uzáverom, ale aj pomocou špecifickej liečby. U pacientov, ktorí sa už vyvinula pľucná hypertenzia a sú typický Eisenmegerový syndrom, tam už je kontraindikácia k uzáveru toho skratu a zostávame už len pri symptomatickej liečbe a pri špecifickej liečbe, ktorú môžeme používať ako monoterapiu alebo ju kombinovať a poslednou alternatívou zostáva transplantačná liečba. Veľmi dôležitou časťou manažmentu týchto pacientov je, aby sme využívali hlavne túto špecifickú liečbu v tých situáciách a hlavne v časných situáciách, či v časných intervenciách, aby sme my vlastne udržiavali nejakú kvalitu života a aby sme zasahovali nie neskoro, pretože ak zasiahneme neskoro s touto liečbou, tak buď pacienta strátime, alebo mu nepolepšíme, alebo sa mu len mierne zlepší. K tomu potrebujeme potom nejaké markery hodnotenia klinického stavu. Náš príbeh sa začína v júli 1987, kedy sa narodil náš Ladislav a ktorému v 4 rokoch veku bola diagnostikovaný otvorený ductus arteriosus s už pľucnou hypertenziou a bohužiaľ po kompletnom vyšetrení aj histologickému vyšetrení plúc bol zvolený konzervatívny postup. Jeho kvalita života bola na úrovni NIHA 2-3. V ďalšom období sme sa snažili ešte prehodnotiť stav, ale zostal tento pacient už len na konzervatívnej liečbe a viac menej som ho osobne stratil z dohľadu a jeho perspektíva, ako som spomínal, nebola dobrá, čo sa týka dĺžky aj kvality života.
Pacient sa nám zrazu objavil v auguste 2006 v ťažkom dekompenzovanom stave ako, dá sa povedať, 19-ročný, ale v tomto období už sme mali na Slovensku špecifickú liečbu a bola mu nasadený Bosentán na plúcnu hypertenziu a ako vidíme, používame na hodnotenie klinického stavu jednak NIHA, hodnotenie 6-minútový chodiaci test a NT-proBNP. No a počas nasledujúcich rokov, dá sa povedať, na prelome, teda do novembra 2011 pacient, dá sa povedať, na monoterapii sa jeho klinický stav zlepšil, čo vidíme viac menej aj na tomto chôdzovom teste, aj na NIHA. Pacient dokončil školu, maturitu, spravil si vodičky, našiel si frajerku, dokonca sa aj zamestnal. Takže z tohto stavu NIHA 3-4 viedol veľmi kvalitný život. V novembri 2011 ale dochádza zás k jeho zhoršeniu stavu, čo sa prejavilo aj veľmi jednak malým počtom metrov v chôdzovom teste, zás bol v oblasti NIHA 3-4. Pridali sme ďalší liek na plúcnu hypertenziu sildenafil, ale nedošlo k nejakému výraznému zlepšeniu. Takže sme pristúpili k trojkombinácii a pridali sme prostacykliny, treprostinil, na ktorom sa pacient zlepšil, ale toto zlepšenie nebolo také, ako by sme predpokladali, očakávali. A tunak teda vo februári 2013 sme začali uvažovať o ďalšej alternatíve, a to o transplantácii, kde sme si spolu sadli a začali sme o tejto možnosti hovoriť. Toto je obrázok z tohto obdobia po našej debate, s ktorou kedy súhlasil Ladislav s týmto riešením. A tento obrázok ešte aj zaujímavý tým, že je taký ojedinelý, pretože vidíte tu typického dospelého pacienta s vrodenou chybou srdca, ktorý je teda astenický, cyanotický. A na rozdiel od tohto, ten má zase typickú ochorenia civilizačné, vysoký cholesterol, hypertenziu, nadváhu a jeden čaká na transplantáciu a druhý na infarkt. No. V tomto období padla otázka, kedy ho správne tajmovať, takže zvolili sme si nejaké kritéria na správny timing, indikácie transplantácie plúc a zároveň otázka padla, a toto je otázka na vás, na čo by ste ho teda indikovali? Teda na transplantáciu plúc a ligáciu duktu, iba na transplantáciu plúc alebo na transplantáciu srdca a pľúc. Môžete využiť vaše zariadenia. V ďalšom priebehu sa náš predpoklad splnil. Pacient sa ako tak držal aj pri, dá sa povedať, zvyšovaní dávok jednotlivých týchto liekov, ale vo februári 2014, skoro o celý rok, dá sa dostávať do NIHA 3-4, dochádza k veľkému progresu a pacient tedy sa už zaradil vo Viedni na čakaciu listinu a čakal na transplantáciu. Ten stav sa zhoršoval, my sme hlásili do Viedni to zhoršenie stavu. V tom zmysle nakoniec na tretí pokus v septembri 9. 2014 došlo k transplantácii a po 6 týždňoch, ktorý prebiehal bez nejakých výrazných komplikácií, sme pacienta mali u nás a dá sa povedať, že všetky funkčné ukazovatele sa výrazne zlepšili. Správna odpoveď bola 1A, čiže transplantácia plúc a uzáver duktu. Mal základná diagnóza, bol persistujúci duktus. Vidíme, že nevidím presne, ale relatívne sa strafili.
Toto sú jeho plúca a už ako vidíme plúca darcu, vidíme tu na menší tieň srdca, taktiež vidíme na ultrazvuku pred a po, že sa nám dilatácia a pravých strán srdca sa nám výrazne zmenšila a v súčasnosti pretrvá ešte hypertrofia práve komory, predpokladáme, že bude regredovať a dá sa podľa týchto nepriamých známok, dá sa povedať, že má normálny tlak v plúcach. Otázka znie, aká je perspektíva ďalšia tohto pacienta, ako budeme spoločne ďalej pokračovať. Vidíme tu, ako vstúpa počet transplantácií vo svete. Vidíme, že idú najmä obojstranné transplantácie a mnohokrát sa pýtajú pediatri, rodičia, ako to vypadá s detskými transplantáciami plúc, tak si zoberte, aké malé množstvo detí sa transplantuje do 17 rokov. Čiže zatiaľ pacienti, ktorí sú indikovaní na Slovensku, môžeme očakávať, že príde doba, ale skôr sa budú musieť dožiť vyššieho veku. Aké prežívanie? Prežívanie je, dá sa 50%, dá sa povedať, že je okolo 5 rokov aj u detí, aj u dospelých. Tí, ktorí nám prežijú 1 rok, tak je to okolo 8 rokov, 50% prežívanie. Ďalšia otázka, na čo ste tam hovorili, že transplantácia a srdca a plúc, tak počet transplantácií srdca a plúc vo svete klesá. Prečo? Preto, lebo 50% prežívanie je len 3 roky. Čiže môžeme zatiaľ na túto alternatívu zabudnúť. Toto je situácia, kde jeden je už po transplantácii a ďalší pred infarktom, ale čas možno prinesie nádej aj pre tých ďalších pacientov nejaké riešenia. Zatiaľ, ako povedala moja jedna doktorka z kardia, tak krásni muži, čo zvládli transplantáciu, sa vám tu predstavujú. Všetkým ďakujem za pozornosť.